Ak si náhodou chcete vytvoriť takýto pekný model projektu Atlas, tak sledujte toto video. Tento vydarený model som našiel na stránke Thingiverse. Stiahol som si ho, postupne po častiach, nalodoval do prúša kontrol, otočil do správnej pozície, nastavil nastavenia tlače a vytlačil. Pozrite si timelapse. Ďalej nasledoval menší barel. Opäť samozrejme timelapse. Taktiež celku ľahko sa tlačili aj ďalšie časti. Ako som už spomenul, tak väčšinu dielov som vytlačil v prúša kontrol, avšak s toroidom, ktorý práve vidíte na tomto timelapse, to bolo zložitejšie, pretože pre lepšiu tlač bolo potrebné zapnúť podporný materiál na určitých miestach a nie všade, aby tlač netrvala moc dlho. Preto som použil software Craftware, ktorý umožňuje užívateľovi pridať podporný materiál aj na ľubovoľné miesta, čo som aj urobil a úspešne som toroid vytlačil. Tu môžete vidieť moje nastavenia pre originál Prusa i3 MK2 do softwaru Craftware. Očistenie dielov od brimu bolo vcelku jednoduché, ale dôležitejšie bolo zamerať sa na tie časti dielov, ktoré sa do seba nejak vsúvajú. Nasuňte potrubie do plášťa tak, ako to robím ja na videu, avšak na ďalších záberoch môžete vidieť potrubie bez plášťa, a to z toho dôvodu, aby bolo vidieť, čo robím. Máme finálny model. Nezabudnite si však pozrieť video z exkurzie priamo z CERNu, kde som toto zariadenie videl v životnej veľkosti.